20. október sa v medzinárodnom kalendári uvádza aj ako Svetový deň osteoporózy, ktorej sa budeme venovať aj v rámci dnešných piatkových správ Bardejovskej televízie. Vítajte pri ich sledovaní. Tematicky zdraviu bude venovaná aj pozvánka pre seniorov na podujatie Fitness Senior, zdravie srdca a pečenie. Pozrieme sa aj do Dlhej Lúky, kde spevnenie okraja vozovky na Dlhej ulici sa stretlo s nesúhlasom miestnych obyvateľov, ktorí poukazujú najmä na zhoršený prejazd v zúženej časti vozovky. Čo navrhujú občania aj kompetentní, prezrádza naša reportáž. Priblížime vám aj milú návštevu v štúdiu Bardejovskej televízie a v sekundách bez komentára zase okamihy z otvorenia sezóny ľadoborcov z Bardejova, ktorí to 1. októbra roztočili v Nižnej Polianke. Ich zámerom bolo zvýšenie bezpečnosti cestnej premávky. Spevnenie okraja vozovky v mestskej časti Dlhá Lúka na Dlhej ulici sa stretlo s nesúhlasom miestnych obyvateľov. Treba povedať, že toto nie je peší chodník, ani nespĺňa štandardy pešieho chodníka. Je to dočasné provizorné spevnenie okraja cesty. Nepáči sa mi to. Je to strašne fakt a smutné. To je jedna katastrofa, že by tu zrobili také nešťastie pre motoristov a aj pre ľudí. Ide decko s kolobežkou alebo s bicyklom. Nech tam spadne. Matka s kočiarom neprejde. No čo chcete? Však sa pozrite, však to je hanba. Tento problém sme mali podnet vodičov z minulej zimy, čiže sme to riešili dočasným spôsobom tak, ako sa to riešilo. Snažili sme sa nájsť formu, ktorá by tomuto miestu vlastne nejakým spôsobom prislúchala, pretože tá úzkosť vozovky je taká, že ten štandardný chodník nie je v dispozícii alebo nie je možný. V prvom rade sme sa snažili nájsť niečo, čo by nebolo veľmi finančne náročné, tak sme rozprávali o tom, že by sa spravila nejaká betonový kvázi chodník. A potom pán riaditeľ prišiel s návrhom, že má nejakú dlážbu, ktorá by mohla byť na tento účel spôsobila. No ako náhle som videl, že tá pokládka dlážby prebieha, tak ja som ho hneď vyzval, aby ten chodník zastavili. Spevnený úsek cesty či chodník má podľa slov obyvateľov viacero nedostatkov. Poukazujú na zúženú časť vozovky, nebezpečenstvo zrážky či jeho estetickosť. Ak sa trošku zapadá sa snehom, jak tie auta uvidia, čo tam je prekážka, pokazia si auta, zničia si a aj je to nebezpečné. Teraz v zime, keď pôjde pluh, to ja neviem, jak to bude mať hárne vlastne sneh. Je to zakruté, neprehľadné, už teraz máme čo robiť a čo bude v zime. Štírka vozovky je 7 metrov, čiže oni obídu sa na tesno vo veľmi pomalej rýchlosti. Nie je dobre urobený, pretože je vyšší pre takých starších ľudí absolútne, čo o paličke idú. V zime bude problém, pretože keď sneh je, stále sa dáva na bok. Automaticky, keď nebude, auto nevidí, buchne. Vodiča, ktorý prechádza ľavým jazdným pruhom, vynáša až na oplotenie. Tento spevnený okraj udrží tak, aby nenarazil okrajom do oplotenia. Radšej nech to dajú preč. Príde jedna zima, príde odhrňavač a uvidíte, kde budú tie obkladačky. Je to zdá, všetko musí ísť preč. Ak by bola požiadavka, doteraz sme nemali ani nejaký protest, vieme to veľmi rýchlo vybrať a nechať to vlastne voľne v tom pôvodnom znení. Pre bezpečnosť chodcov na Dlhej ulici je viac než potrebný chodník. Do budúcna však treba nájsť rozumné riešenie, ktoré neohrozí nikoho z účastníkov cestnej premávky. Čo teda navrhujú miestni, aj kompetentní? Malo ísť do zeme, malo ísť hlboko, malo sa vyrovnať so cestou, nebol by problém. Lepšie, keby boli zrobili ten chodník, že by aj tam boli odpratali tú hlinu i tu a zrobili celý asfalt, dali tam pás biely. Toto tu, čo je také, trošku zrovnať, aby tam auta sa mohli obísť. Urobiť pekne rigol, uši chodník a dať trošku spad, aby tá voda stekala. Treba spraviť nejakú formu, ktorá bude aj estetická, aj účelová. A možno, že ten chodník iba dočasne vymeniť a spraviť tam naozaj spevnenú plochu, ktorá bude slúžiť ľuďom a potom v budúcnosti by to trebalo riešiť možno aj nejaké vysporiadanie pozemkov. Pokiaľ vznikne situácia a mesto bude riešiť, no tak tam sa musí dopravný inžinier vyjadriť a tak ďalej. Čiže budeme vidieť výsledky možnosti.
Poznáte pojem osteoporóza? No viem, lebo ju mám. Určite som o ňom počula. Stretol som sa. Vo svojom vlastnom prípade... Áno, aj mojom. Vo svojom nie, ale viem, že ľudia tým trpia. Osteoporóza je ochorenie, ktoré sa prejavuje ubúdaním množstva kostnej hmoty a poruchami mikroarchitektúry kostí. Vedie k oslabeniu pevnosti kosti a tým k zvýšeniu ich lámavosti. Preriedená kosť sa stane menej odolnou voči mechanickým vplyvom ako ťahu, tlaku, šmiku a krúteniu, klesá jej pružnosť a pevnosť, v dôsledku čoho sa zvyšuje riziko zlomenín. Aká je teda štatistika v pribúdaní či ubúdaní tohto ochorenia u nás aj v porovnaní s inými štátmi? Národné centrum zdravotníckych informácií sleduje len vybrané diagnózy. Počet osôb, ktoré trpia osteoporózou, sa nesleduje. Uvedené ochorenie sa lieči prevažne ambulantne. Ľudí s osteoporózou určite pribúda, a to hlavne v dôsledku sedavého spôsobu života a zníženia pohybovej aktivity, a to vlastne už od útleho detstva. A aj napriek tomu, že ten výskyt osteoporózy v populácii sa zvyšuje a stále zostáva veľa pacientok a pacientov nediagnostikovaných a hlavne neliečených, pretože na toto ochorenie sa často nemyslí a dokonca ani po vzniku zlomeniny. Osteoporóza niekedy býva označovaná aj ako tichý zlodej kosti, pretože sa vyvíja bez javných príznakov aj niekoľko rokov a často sa prejaví až zlomeninou, už aj po drobnom úraze. Osteoporóze je potrebné venovať pozornosť pre komplikácie, ktoré ju sprevádzajú. V dôsledku ochorenia totiž vznikajú nebezpečné zlomeniny. Medzi najčastejšie miesta zlomenín patria kosti predlaktia, stavce a horná časť ramenej či stehenej kosti. Takéto zlomeniny si neraz vyžadujú hospitalizáciu, chirurgický zákrok či dlhodobú rehabilitáciu a ľudia pre ne častokrát prichádzajú o svoju samostatnosť a potrebujú asistenciu aj pri každodenných úkonoch. Čo si myslíte, kedy je dôležité začať s nejakou prevenciou tej osteoporózy? Celý život. Ale viete, keď má človek už problémy, nech už ide hneď zo začiatku, nech to neodkladá. Ja som to odkladala a pozdia, ako som dopadla. Tak už skôr, nie už keď to máte, ale treba všetko preto robiť. A preto ja sa hýbem, stále chodím peši. Varovným príznakom môžu byť bolesti chrbta, hlavne medzi lopatkami, pri dlhšom státi, pokles výšky či hrbatenie. Kritickými obdobiami pre vznik osteoporózy sú najmä obdobia menopauzy a staroby. Kvalita kostnej drene sa buduje najmä v detstve a v období dospievania. Na podporu kostí treba dbať už v ranom detstve. Zjednodušene povedané, čím viac kostnej hmoty nadobudne človek pred dosiahnutím veku 30 rokov, tým nižšia je pravdepodobnosť, že bude s pribúdajúcimi rokmi čeliť osteoporóze a jej následkom. Primeraná záťaž kostného tkaniva patrí k najlepším prirodzeným prostriedkom udržania pevnosti kostí. Pravidelná a veku či zdravotnému stavu, primeraná fyzická aktivita je dôležitou súčasťou prevencie osteoporózy. Najlepšie sú chôdza, ktorá zvyšuje hustotu kostí, a plávanie, pretože zvyšuje svalovú hmotu a zlepšuje svalovú koordináciu, čím sa znižuje riziko pádov a úrazov. Okrem toho, nedostatku pohybovej aktivity patrí k hlavným rizikovým faktorom zvýšený príjem alkoholu, fajčenie, ale aj pitie kávy, takže obmedzenie týchto rizikových faktorov môže prispieť k lepšej kostnej hustote. Ako prevencia vzniku osteoporózy je nutný dostatočný príjem vápnika a vitamínu D. Za filtrovanie toxínov a rôznych nečistôt je zodpovedná pečeň, ktorá následne ovplyvňuje funkciu ďalších dôležitých orgánov. Ak ju teda podceníme, môže to mať naozaj vážne dôsledky. Aj preto si Slovenská spoločnosť praktickej obezitológie v spolupráci s Poľsko-slovenským domom mestom Bardejov, regionálnym úradom verejného zdravotníctva v Bardejove a ďalšími partnermi pripravili v mesiaci úcty k starším podujatie Fit Senior, zdravie srdca a pečene. Tento rok sme sa rozhodli urobiť vyslovenie vyšetrenia EKG, meranie na váhe tanite, ktorá povie zloženie tela. Potom môžu si odmerať krvný tlak, puls, obvod pásu, obvod bokov, vyšetrenie na hepatitidu C. Budeme tam mať prístroj, ktorý v priebehu 1 minúty vyšetri kompletne celý krvný obraz. Pokiaľ budú mať seniori záujem, tak ešte sa dá urobiť aj biochemické vyšetrenie. Podujatie Fit Senior sa uskutoční v priestoroch Poľsko-slovenského domu v dňoch 20.
25. až 27. októbra v čase od 8. do 12. a po hodinovej prestávke od 13. do 15.30. Všetky vyšetrenia a poradenstvo sú zdarma. Na vyšetrenie sa však treba vopred telefonicky objednať na uvedenom telefónnom čísle. Myslím, že nebude núdza aj o informácie, aj o edukáciu a treba asi šíriť takú myšlienku, že cirhóza a pečenie alebo tvrdú pečenie nemusí mať len ten, kto vyslovene pije. Môže to byť kľudne zo stravy, z liekov, z vírusových hepatitíd. Dňoch 26. a 27. októbra bude k dispozícii aj moderný prístroj Fibrosken, ktorý nebolestivým vyšetrením prinesie informáciu o možnom poškodení pečene a taktiež o percente stukovatenia pečene. Meria to elasticitu pečene a zároveň vlastne meria aj tzv. CAP modulom percento tuku v pečení. Je to rýchla informácia pre toho človeka. Áno, robím nejakú chybu v stravovaní, treba niečo zmeniť, no ale najprv sa treba prísť vyšetriť, lebo ináč to asi nezistí, keďže pečenie bolí. Ako si teda udržať zdravú pečeň v každom veku nám prezradila profesorka Mária Belovičová. Pravidelne jesť 4-5 krát denne. Nenechávali to na večerné hodiny, kedy už je človek veľmi vyhľadovaný. Potom, aby konzumovali viac zeleniny, mali by sme denne zjesť 400-500 gramov zeleniny a ovocia, čiže je to dosť taká veľká položka. Potom tvaroh je veľký priateľ pečenie, cvikla. V princípe pacient môže jesť všetko len s mierou a samozrejme obmedzovať konzumáciu mastných vyprážaných jedál alebo ako sa teraz moderne povie fast foodových jedál. Do štúdia Bardejovskej televízie bežne chodia zaujímaví hostia v rámci natáčania rozhovorov alebo relácií. Tento raz to boli milí hostia zo základnej školy s materskou školou Margaretka pod Papierňou. Zo všetkého najviac malých škôlkarov zaujala kamera a možnosť skúsiť si moderovanie. Dobrý večer, diváci. Je piatok a čas na aktuálne spravodajské informácie. Dobrý večer. Vítajú vás deti materskej školky Materetka. Akom bákom, ale nie, kreslím strešku pri mene. Chcel by niekto byť redaktorom, novinárom? Ahoj. Ďakujeme za pozornosť. A je tu záver dnešných správ a teda aj vidina víkendových dní, ktoré z pohľadu pranostík sú vraj rozhodujúce. Ako započnú zajtrajšia Uršula a Kordula, taká bude zima. Prežite ešte pohodový večer i celý víkend. Dovidenia. Aj keď bola tohtoročná jeseň nadpriemerne teplá, tak o letnej turistickej sezóne hovoríme už len v minulom čase. Tá sa skončila začiatkom októbra s poslednými teplými lúčmi a symbolickým uzamknutím Bardejovských fontán. Keď porovnáme turistickú sezónu v roku 2022 a 2023, už teraz máme čísla v tomto mesiaci ako za minulý rok, takže môžeme konštatovať, že je nárast turistov. Tento rok vlastne začal tak pozvoľna, dá sa povedať. Ja si dovolím tvrdiť, že až tie mesiace, o ktorých môžeme tvrdiť, že ide o turistickú sezónu, sú až mesiace júl, august a september. Ak porovnáme situáciu, ktorá bola pred covidom, môžeme konštatovať, že dá sa povedať, že je to už porovnateľná. Vzhľadom na aktuálnu situáciu ekonomickú a svetovú, tak ja si myslím, že je to cítiť aj na tom našom cestovnom ruchu, aj priamo tu v meste. Keď sa bavím s kolegami z iných informačných centier Levoča, Poprad, Kežmarok, tak oni mi potvrdzujú to isté, že v podstate aj v tých vysokých letných mesiacoch tá návštevnosť bola naozaj že slabšia oproti predkoronovým rokom. Vzhľadom na pretrvávajúce teplé počasie by sme očakávali väčší prílev turistov aj neskôr v jeseni. Najväčší nárast zaznamenáme v mesiacoch máj,
jún, júl až koniec septembra. Ako náhle sa trošku pokazí počasie, ľudia nevychádzajú, prišlo to obdobie školy a tak ďalej, tak aj tá sezóna sa už zatvára. Ja dokážem hovoriť o turistickej sezóne už len v mesiacoch júl a august. Aj september, aj ten máj, jún je taký vlážny, otázny. Do Bardejova vo väčšom počte prichádzali turisti z prihraničných oblastí. Na ústupe sú anglicky hovoriaci návštevníci. Medzi prvými troma národnosťami, ktoré navštevujú Bardejov, sú práve Slováci. A to sa už vlastne iba takto strieda, predbehujú sa s Poliakmi alebo s Čechmi. Ročne zaznamenávame okolo takmer 10 000 návštevníkov v informačných centrách. Za tento rok Američanov bolo absolútne výrazne menej. Ja už som si to všimla minulý rok, že práve anglicky hovoriaci nám tu výrazne chýbajú. Návštevníci s obľubou vyhľadávali drevené kostolíky a samozrejme aj historické centrum Bardejova. Topka je UNESCO a potom je ten región drevené kostoly. Druhé najnavštevovanejšie. Každoročne pripravujeme pre návštevníkov nášho regiónu aktuálne mapy, turistické mapy, sprievodca kultúrnych podujatí a tým pádom sme pripravení na návštevníkov aj takouto formou propagácie. Podujatie Srdce na dlani už viac ako 20 rokov oceňuje dobrovoľníctvo na Slovensku. Prešovské dobrovoľnícke centrum chce opäť oceniť dobrovoľnícke príbehy, ktoré inšpirujú iných. Oceňovanie výnimočných dobrovoľníckych skutkov a projektov prebehne aj tento rok v 8 kategóriách. Nominácie môžete zasielať do štvrtka 2. novembra do polnoci. Navrhnúť na ocenenie Srdce na dlani môže ktokoľvek, a to v kategóriách dobrovoľník alebo dobrovoľníčka pomáhajúci v Prešovskom kraji, dobrovoľník alebo dobrovoľníčka pomáhajúci v zahraničí, koordinátor alebo koordinátorka dobrovoľníkov, dobrovoľnícka skupina, dobrovoľnícky projekt alebo program, podpora dobrovoľníctva, dlhodobá dobrovoľnícka pomoc a mimoriadne ocenenie. Srdce na dlani je ocenenie venované výnimočným ľuďom, dobrovoľníkom a dobrovoľníčkam, ako aj výnimočným dobrovoľníckým projektom a je určené tým, ktorí dobrovoľne bez nároku na finančnú odmenu venujú svoj čas a energiu ľuďom, ktorí to potrebujú, ako aj skvelým myšlienkam a výnimočným projektom, ktoré robia náš svet krajším a solidárnejším. Ak poznáte osobu, ktorá dobrovoľníči alebo koordinuje dobrovoľníkov, zaujal vás nejaký dobrovoľnícky projekt vo vašom okolí, ktorý si zaslúži pozornosť a ocenenie, neváhajte a nominujte ich na ocenenie Srdce na dlani 2023 prostredníctvom oficiálneho webu www.srdcenadlani.sk alebo webu www.dobrovoľnictvo.po.sk. Oceňovanie sa uskutočňuje pri príležitosti Medzinárodného dňa dobrovoľníkov a dobrovoľníčok 5. decembra, ako aj pri príležitosti Medzinárodného dňa koordinátorov dobrovoľníkov 5. novembra. V Prešovskom kraji sa gala večer Srdce na dlani uskutoční v stredu 29. novembra. Počas dvoch októbrových víkendov sa uskutočnili dve pohárové súťaže vo fitness a kulturistike. Aktuálnu formu reprezentantov pred blížiacimi sa majstrovstvami sveta najprv preverila pohárová súťaž v Trebišove Different Cup 2023. V top forme sa predviedla bardejovská bikini fitnesska Martina Draganovská. Prvá súťaž bola v Trebišove. A tam sa mi podarilo získať v juniorskej aj v ženskej kategórii prvé miesto. A teraz tento víkend 14-15 bola nominačná súťaž v Piešťanoch a tam sa mi opäť podarilo získať prvé miesto aj v junioroch, aj v ženách. Predstavilo sa tam to najlepšie, čo v súčasnosti fitness scéna na Slovensku ponúka. To bolo veľmi tesné aj medzi prvým, druhým miestom, aj tretím vlastne. Každá baba vo finále, čo tam stala na tom pódiu, vyzerala skvelo. Tou mojou výhodou je to prezentovanie, ten iWalk finálny, že sa aj ja v tom cítim tak istejšie. O to náročnejšie to mali tie reprezentantky, ktoré sa predstavili v oboch kategóriách. Sa súťažilo 2 dni po sebe a aj baby vlastne, čo už súťažili po minulé roky, spomínali, že to je vlastne prvýkrát, že sa rozdelili juniori a ženy do 2 dní. A možno toto bolo náročnejšie, ako keby udržať tú formu
aj vlastne hneď na ten druhý deň, keď súťažil, ja ako keď som súťažila v oboch kategóriách, tak pre mňa na ten druhý deň to bolo náročnejšie možno vydržať na tom pódiu, že som cítila aj ja osobne, keď môžem povedať za seba, že som mala napríklad tie krče v nohách. V Piešťanoch išlo o nominačnú súťaž na majstrovstvá sveta do Španielska. Vyhrala som prvé miesto, ale ešte nominačný list neprišiel, takže ani žiadna pozvanka, takže to je ešte tak v oblakoch. Maďarské mesto Eger hostilo majstrovstvá sveta v silovom trojboji a tlaku na lavičke Federácie GPC. Slovensko reprezentovalo 43 pretekárov. Na svetovom šampionáte sa predstavila v tlaku na lavičke aj Bardejovčanka Dagmar Liptáková. Ja som sa konkrétne zúčastnila svojej v podstate tej špeciality tlak na lavičke v ekvipe, to znamená v drese. Súťažila som v kategórii do 67,5 kg v Masters kategórii, kde sa mi v podstate podarilo vyhrať kategóriu a vytvoriť zároveň dva svetové rekordy. Taktiež sa mi podarilo vyhrať aj absolútku, čo je v podstate bez rozdielu veku a váhy. Pôvodných 118 kg vylepšila v druhom pokuse o 2 kg. V treťom zatlačila ešte viac. Ja som tam držala svetový rekord z jary, kde som zatlačila 118 kg. Teraz som to posunula v druhom pokuse na 120 a v treťom pokuse som išla 122,5, takže to je posledný svetový rekord. Len málo kto vie, že na prelome rokov si prešla vážnou chorobou. V návrat do súťažného kolotoča ani neverila. Táto súťaž samozrejme je iná, už len preto, že mám za sebou fakt, že ťažký rok. A nebolo to úplne také jednoznačné, že vôbec sa dostanem na tie súťažné pódia a preto sa fakt, že veľmi teším aj tomu, že som sa tam dostala. Na ten fitness návrat si musíme počkať. Urobím všetko preto, aby som na jar mohla skúsiť ten súťažný stage v plavkách.